Dobrý deň, pán Galko. Ako sa máte? Pán Galko, schudol som 5 kg. Fakt? Mám zdravotné problémy. Áno. Ja vás môžem vyliečiť, ak chcete. Zdajte sa mandátu. Zdajte sa mandátu. Celkom ste boli taký nejaký tichý, to máte inaugurácie. No však, čo som mal robiť, ako my toto. No a čo, a tento neprijal vaše predsednícky post, nie? A prečo vy nechcete byť predsedom? Lebo sa... on máš do konca roku mandát. Aha. Ešte do 2020. No. Ako Sulík? Áno. Však nech sa vzdá. Tak mu keď, ale tak nevzdal som. No. Ešte má rok, takže až budúci rok. Dobre. Delegáti snemu SAS hľadali spôsob, ako opätovne získať stratenú dôveru voličov. Richard Sulík ponúkol svoju funkciu Robertovi Mistríkovi. Ten túto ponuku odmietol, čím Richard Sulík považuje debatu o volebnom lídrovi za ukončenú. Richard Sulík ponúkol svoju funkciu aj miesto lídra na kandidátke do parlamentných volieb Robertovi Mistríkovi. Tento však odmietol. Liberálov tak aj naďalej povedie ich súčasný predseda. Robert Mistrík dostal veľkorysú a úprimnú ponuku a rozhodol sa ju z osobných dôvodov neprijať. Robert Mistrík sa k Sulíkovej ponuke vyjadrovať nechcel. V prejave ale podotkol, že súčasný líder až príliš pretvára stranu na svoj vlastný obraz. Na rozdiel ich od iných otcov zakladateľov, ktorí svoje strany radšej potopili, ako by mali odísť, Richard na svojej stoličke nie je prilepený a odchod v pravý moment a s odsťou je pre neho nie je tabu. Zmiešané pocity ale panujú aj medzi predstaviteľmi strany. Preferencie sú nižšie, ako mnohí z nich očakávali. Strana SAS podľa jej podpredsedničky už medzi voličmi vyšla z módy a chýbajú jej aj nové tváre, ktoré ponúkajú iné politické subjekty. Ak by som povedala, že sme voličom dali málo istoty v tom, že sme proeurópskou stranou, aj to by bol kúsok pravdy. A rovnako by časť pravdy bola, ak by som povedala, že sme nezískali nové a známe tváre a že stále nesieme bila k pádu Radičovej vlády. V prvom rade stranu robia ľudia. Ľudia s ich schopnosťami, prácou, ktorú majú za sebou, nie len politickou. My takých ľudí máme a je na čase ich postaviť do popredia. Richard Sulík pripomenul, že o rok končí jeho funkčné obdobie predsedu strany. Na túto funkciu chce ale kandidovať opäť. Michaela Lovásová, TA3. Pozdravujeme stranu. Odvážne alebo Oľano, stále neviem. Obidve? Áno, odvážne Oľano. Jediný asistent dvoch stran. Alebo tam to ešte není, odvážne ešte není, ne? Takže není. Už je to založené? Tak to nebude založené, to je platforma. No, ja nechápem, čo to je platforma? Akože iba zbierate klesťanov, alebo čo? Nie, však to je stále Olano, to je jedno ičo, jedno len, nie, taká odnož. Taká odnož, kúha, no. Kúrnik. A pre muslimov nespravíme nejakú? Pre muslimskú odnož, židovskú odnož, netreba. Toto nie? Dobre. No dobre, tak ideme. Doji. Vidíte, toto bolo rozumné, čo ste povedali práve. Povedal tak, že tak. A tak to sa používa. Dobre, ideme. A ešte jedna otázočka, stále tender môže, teda keďže to verejné obstarávanie môže posúdiť UVO, nemôže aj UVO zasiahnuť a zastaviť tento tender? No, pevne verím, že UVO zasiahne, lebo toto je ten čistý dôkaz toho, ako to je robené. Čiže ja presne verím, a naozaj v poslednej dobe UVO sa správa veľmi zodpovedne a ja verím, že zastaví tento tender, lebo to nie je tender. Toto je typická takéto kšovy, ktoré sa urobí, aby sa zdalo, že niečo prebieha transparentne, ale pritom je to čisto hrané na jednu spoločnosť. A nielen, že to vychádza z týchto vecí, to je ako dôkaz, ale hovorí sa o tom naozaj v zákulisí úplne jasne, že kto je stanovený ako víťaz tohto tendera. Čo iné okrem tlačovky ešte urobíte? Či podáte aj nejaký podnet, či iba tlačovku, aby sa pobavilo ľudia, alebo či urobíte aj nejaký podnet tak priamo, alebo pomôžete niekomu z iných dodávateľov, lebo počítam, že to sú bohaté firmy, čo majú drahých právnikov, však oni nech si to napadajú, nie? Že či podáte aj nejaký samostatný podnet, dajme tomu na úvod. Ďakujem pekne za otázku. Viete čo, ja som osobne neuvažoval na tým, že by som dával podnet, alebo naozaj týmto vyzývam Úrad pre verejné obstarávanie, nech sa na to pozrie, ale samozrejme tie firmy veľmi dobre uvidia v rôznych prepisoch a monitoringoch túto tlačovú konferenciu a pochopia, že aké divadlo sa tu hrá, aj keď mnohé z nich to už samozrejme dopredu vedia. Oni dnes vedia, že tak ako som si to vedel ja vyčítať z rôznych otvorených zdrojov, tak oni majú samozrejme tými ľudí, ktorí to urobia a ja predpokladám, naozaj si to úprimne myslím, že tento tender skončí jednou obrovskou kauzou,
ktorú buď ono zruší úrad vlády, alebo najlepšie, keby to zrušil predseda vlády svojim rozhodnutím celý tender, alebo keď nie a budú to tlačiť dopredu, tak sa budú jednoducho tie firmy súdiť a tento tender sa neuzavrie. Viete, čo ide? Ja som takéto presne tendre napadal. V minulosti informačný tender, čo bol za 28 miliónov eur informačný systém doprave. My sme napadli, ja som musel zaplatiť poplatky a vyhrali sme, hoci reálne som nechcel o to súťažiť, ale presne také limitujúce tendre tam boli, že počet zamestnancov, počet toho a malí dodávateľia boli diskriminovaní, hej. Čiže tieto limitujúce, že či Oľano by dokázalo aj podporiť niekoho, kto by namietol tender ako uchádzač, dajme tomu, ako, aby sa dokázalo, že takéto tendre sú, lebo viete, tlačovku urobiť, pobaviť verejnosť a dostať nejaké preferencie. No. Za otázku úlohou opozičných hnutí a strán a opozičných politikov je upozorňovať na problémy, navrhovať riešenia. Áno, máme prístup do médií a práve z toho, že urobíme z tohto tendra, z tohto podvodu vec verejnú, vieme zabrániť a x krát, desiatky krát v minulosti sme zabránili dokonaniu podvodu. Takže toto je naša úloha, ako robíme. Nie je ani zákonne možné, aby Olano napríklad poskytlo peniaze, ja neviem, buď to výrobcovi nejakého vozidla Patriot alebo Eagle, to sú dostatočne určite bohaté firmy, ktoré majú svoje právne týmy, to by bolo asi naozaj hlúposť, aby my sme im platili právnikov na to, aby sa to... Ale nám chudobných novinárov, či nie, lebo máme firmy všelijaké spiace. Robíme tým to, čo od nás voliči očakávajú, čo sme im slúbili, budeme bojovať proti korupcii, lebo toto je evidentná korupcia, snaha o podvod. A keď sa zamyslíme, či už teda tu sú vybrané tie kritériá dĺžka, výška, bočinákom, priekop a brodenie. Tieto vozidlá, ktoré tu sú spomenuté, tak ako Jaroslav Naď hovorí, akože oni zvládli vojny, Afganistan, Líbia, Irak, hoci kde nasadené, v extrémne ťažkých podmienkach. Len tu niekto na ministerstve obrany si povedal, že Slovensko to je horšie podmienky, to tu ako v Himalája, horšie podmienky ako v nejakých močiaroch, horšie podmienky ako v púšti a my musíme nastaviť prísnejšie kritériá. Samozrejme, s jediným cieľom, úplne posledným, aby peniaze skončili na správnom účte, ale ešte predtým, aby to vyhral ten správny nejaký uchádzač. A toto je na tom obľudné. Toto je naša úloha, toto robíme 9 rokov, budeme to robiť aj naďalej. Prepáčte, nič iné v tomto my vlastne nevieme urobiť. Áno, samozrejme, že keď minister si povie, že napriek tomu to bude tlačiť ďalej, tak je našou zase takisto povinnosťou predložiť návrh na jeho odvolanie a povedať mu to tu. No. A tak, ako sme to robili aj v minulosti, aj v jeho prípade. A není obľudné to, že by to mali robiť médiá a takíto novinári, čo sú veľké televízie, médiá, sledovať nejaké takéto veci, rozumiete? No. Lebo, viete, to je aj častočne úloha médií strážiť ako takéto tendre. Vidíte, dneska ich to není ich tu veľa toľko, jak inokedy. Keď si pozrieme výstupy z médií, tak je to možno také predbiehanie sa možno niekedy to vyzerá, ale taká zdravá súťaživosť medzi opozičnými, protikorupčnými politikmi alebo odborníkmi na dopravu či na dopravu na obranu a investigatívnymi novinármi. Akože niekedy novinári niečo odhalia, niekedy sa podarí nám odhaliť a o tom to je a to je dobré jednoducho. Ale trošku nezdielam názor, že môže to úplne zastaviť úvod, lebo vlastne vieme, že je tam jeden orgán, ktorý je výkonný, ten sa správa v poslednej dobe naozaj tak, že profesionálne dokážu aj týmto ľuďom klepnúť po prstoch, ale je tam bohužiaľ, myslím, že rada UVO, ktorý je čisto politický orgán a keď si povedia, že z vrchu im bude povedané, že toto musí prejsť, tak teoreticky aj cez to UVO nakoniec to môže ten tender prejsť. Samozrejme, je to čistý biznis, dobre tu zmanipulovaný tender, nič iné ako zastavenie neprichádza do úvody. Ja som tak dosumarizoval, že 4 veci mi tak vadili ako najviac na jeho výkone, ale poviem ešte predtým. Celkovo mandát zvládol veľmi dobre, ale 4 veci mi vadili. Nedokázal vysvetliť dane, zbytočne arogantne, celkovo svoj mandát zvládol veľmi dobre, ale 4 veci nedokázal, som bol tam, prepáčte. Andrej Kiska svoj mandát zvládol veľmi dobre, ale 4 veci mi na ňom vadia. A to je, že nedokázal vysvetliť svoju daňovú kauzu, že zbytočne arogantne odpovedal majiteľovi toho ukradnutého pozemku. Potom, že po smrti Jana Martina, ale potom, jak sa stalo z toho vec verejná, takže naďalej sa lyžoval. A nakoniec kauza, kedy nešiel na oslavy výročia v Normandii, to sú veci, ktoré mu úplne zbytočne vyhli. Budete o tomto musieť čeliť aj ďalej? Ako čeliť? To sú chyby, ktoré urobil počas svojho mandátu a čo sa bude s ním hodiť? A vám by to neprekážalo pri spolupráci s ním? Čo myslíte? Tieto všetky veci, ktoré ste vymenovali, nezastavia vás preto, aby ste s tým spolupracovali? Takže v politike si nemôžete namodelovať ideál, čiže kýmkoľvek s kým spolupracujete, každý má menšie alebo väčšie chyby, takisto ako ja ich mám. Takže treba si sadnúť a snažiť sa nájsť spoločnú vec s tými, s ktorými sa dá. Super, dobrá, ďakujem. Dovidenia.
my si hľadáme cestičku k sebe. Igor. Hej. No, a Remišová už nechodí vôbec? Remišová, Veronika má svoje tlačovečky. Á, no dobre, dobre. Dobre, takže toto. Vieš, lebo ja som mal firmy, tie spiace firmy a ja som napadal tie tendre, len poplatky tam je 2,5 tisíc, či koľko dneska, možno 3 tisíc. Jaký si napadal tendre? No, počiatkov tender, 28 miliónov zrušili, hej, ale ja som musel platiť poplatok. A potom, ty si musel akože na súde, či na úrad pre verejné obstarávanie. Ja som sa zapojil do tendra ako uchádzač a napadol som, a sme zrušili, len nemal som toľko peniazy, bo keď je človek neúspešný, tak mi nevrátia poplatok, keď je úspešný, vrátia poplatok, nie? No, tak z tých 8 miliónov, čo si dostal. Formálne sa tam zapojil, nie? Hej, ale zrušil, ale efekt je taký, že je zrušený tender, hej? Uh-huh. Takže môžeš prispieť na poplatok. Ešte raz, akože, kebyže ti to, ja si myslím, že na také práve, že by zákon mal dovolovať politickým stranám, aby na takéto veci sa peniaze dali použiť. No, ale boli oslobodení od poplatku. Bohužiaľ sa nedajú použiť. Alebo tak. Napíše sa sťažnosť a toto, lebo iba tými sa venujú, kto sa zapojil do tendra, hej? Tí napadajú tendre, hej? No, čiže tak. No a čo ešte nové zaujímavé? Nehádem na vec. Progresívne Slovensko, tu malo tlačovku, že sa idú spojiť zo spolu, nie? Spolupráca sa zjavne dneska oplatí a jedinou šancou pre Slovensko. Keby dnes nespolupracoval Progresívne Slovensko a Spolu, tak druhou najsilnejšou stranou sú dnes fašisti a prvou najsilnejšou stranou je Smer. My sme našu spojení už dokázali aspoň v prieskumoch poraziť a fašistov dokázali preto v európskych voľbách a chceme poraziť aj Smer v parlamentných voľbách. Preto chceme aj pána prezidenta, aby s nami spolupracoval a preto chceme, aby sme s ním tvorili jeden silný tým, pretože si myslíme, že ak by sa k nám pridal, tak by bola veľmi slušná šanca naozaj Smer pojažať už najbližšie priestor verejnej mienky, nie to ešte voľba. Zároveň sme sa dohodli s Progresívnym Slovenskom, s kým nechceme spolupracovať, pretože si myslíme, že je to treba povedať. Z nášho pohľadu sú nepriateľné nielen strana Smer sociálna demokracia, ale je to aj strana SNS a je to aj strana SNS. Toto sú tie politické síly, ktoré vnímame ako nepriateľných partnerov do predvolebných a povolebných diskusí, pretože s nimi nie je možný akýkoľvek typ zmeny, za ktorým stojíme my a preto ani nevidíme zmysel v tom, aby sme to boli čestne nepovedali. Tuto mali teraz tlačovku tesne pre tvoju tlačovku, stýkame si stále, nie? Jasne. No, dobre. No, tak som ich trochu popreháňal, lebo... A nehanebne, čo bolo? Nehanebne? Že tuto robia tlačovky, že sa idú spájať, lebo to je divadlo zase pred tým pondelkom, kedy Kiska ohlasuje stranu. Hej, a idú to robiť zase divadlo. Povedzme, že to je politika normálna vec, však ako čo si teraz mali vybrať, že majú to robiť deň po ňom, alebo jak to... To je jedno, kde to robili, aj nehanebná vec, ale čo, že jasne to robí divadlo pre verejnosť. Divadlo je skorej divadlo by som na tom videl skorej to, že keď vyzývajú Kisku, aby prišiel na ich tlačovku. No, to je, to, áno, to, no však toto je trápne, toto je divadlo, no, ale že to, Kiska príď a neprišiel. Tlačovku, môžu si dať. A neprišiel. Ja ideme tlačovku. Dobre, nebudem vyrušovať, ale posmutnený si nejaký proste taký, alebo z toho tepla, nie? Že človek je, nie, on nemá takú dobrú náladu, ale už aspoň sme z našich cestu k sebe, že už si mi podať ruky. Idem. Ó, Ryško, pozdravujeme. Na vás čakám, odlož to. Na Richarda Sulíka, na spásu Slovenska, budúceho premiéra Slovenska, či nie? Hovorí mi Galko, že sa nevzdali že nechci sa vzdať mandátu. Či ako to je, prečo vlastne nemôže byť ten mistrik? A nebolo to také obchodovanie s tým mistrikom, s tou Čaputovou vlastne? A prečo so mnou nerozprávate? Čo nové v Europarlamente, pán Sulík? Že som kritizoval Sasku, alebo čo? Teraz som dal podnet, zajtra bude výbor zasadať, asi nie, na tú Zemanovú, s tým prerušením živnosti, do nekonečna opakovaným, hej, čo by tiež nemalo byť. Jediné slovo pre verejnosť, pre našich divákov, nič. A som pozdraviť, dovolieb, budete na kandidátke? Fakt sa nerozprávame? No dobre. Ani ruku si nepodáme? Pozdravujem divákov tohto pána. Dobre, no, tak to je super. A ruku si podáme, či nie? Dobrý deň. Zdravím. Ženeš, kolegyňa. Kolegyňa. Áno, áno. Prajem vám pekný deň. Dobre. Majte sa pekne. Dobre. Všetko dobre. Dovidenia, pán predseda.
No. Nikdy neviete, koho stretnete proste, hej? Nikdy neviete, koho stretnete. Jak ťa videl, si myslel, že si ano. Nejaká iná, vieš, ano, ako, že z inej redakcie. Redakcie. Už videl, prilí to, že niekto chce nejakú otázku položiť, takú, čo by mohol odpovedať. Že som tiež. Áno, čiže odo mňa nič. Normálne išiel celý dobu od parlamentu dole, ani necekol, až teraz do auta, že pozdravuje divákov tohto. Takže, a vy ste odkiaľ? Hneď. Ale keď povedal tohto pána novinára, by som bol šťastnejší, pán Sulík, tak na budúce tohto pána novinára. Áno, nie, že o tom. No dobre, ideme. Ježiš, to by bolo úžasné. Kokso. Johnny Cash by nebol v parlamente. Ríško, drž balónik a čakaj. Držím.